Pri novom videu a v tomto videu budem hrať Minecraft. Ešte moje vlasy. Dneska som trošku chorý, takže zahráme si Minecraft, postavíme polovicu skladu a dodekorujeme dom. Takže ideme na to. Videa som nenatáčal, pretože som bol chorý, ale ešte som chorý. Ja už som Minecraft hral a nemohol som ho natáčať, pretože som chorý. To poznáte na mojom hlase, ale to dúfam, že nebude vadiť. A dneska by som vám ukázal a robil, čo tu vlastne budem robiť na tomto serveri. Ja dneska by som chcel spraviť si túto sklad. Tuto by som si chcel spraviť sklad. Vidíte, tu mám papagajov. No ale ešte predtým, než si spravím sklad, si musím spraviť veľa lopatiek. Dneska video nebude moc prehajpované, pretože kde som chorý a môj hlas je taký proste iný trošku, nechcem ani kričať, takže asi tak. Pohrám sa do PC, čo tu máme? Máme tu, takže sme si vlastne museli robiť, lebo máme tu, ja dávam bambusy dnu, ukážem vám, kde bývam a čo sa tu deje. Postavil som si to taký domček, úplne basic dom. Bol som ešte vo vesničke, celkom blízko, no vlastne blízko není. A teraz čo idem spraviť je, čo som už chcel dlhšie zrobiť. Čo som ja spravil, čo som si dovolil spraviť, je si zobrať nožnice z kreatívu. To je jediná vec, aj posledná vec, čo si chcem zobrať z kreatívu, pretože mi to nepríde fér také niečo robiť. A už to nespravím, len teraz som to Nie, tam už nejdem. Teraz som to potreboval spraviť, pretože som potreboval listie. No nic inak by som si nekraftil. Len proste netreba listie, korovať dom. Tak vyzerá. Jungle leaves. Treba mi iba pár ich. Dobre, tak som skoro zomrel. Ja som tu zomrel možno 3-krát. Neviem koľkokrát. Toto video si normálne, že myslím, že bude mať nekonečno minút. A tak... Oh my god. Dobre. Teraz píli sa drevo, tak dúfam, že nebude až také zlé audio. A to pílenie neprestane dosť dlho. Tak možno 5-10 minút. Toto video by malo mať... neviem koľko minút, určite to asi rozdelím na 2 časti, pretože takto to bude málo. Teraz sa to dorobilo, takže dáme tu ďalšie bambusy a potom môžeme ísť po ďalšie bambusy. Ja dodekorujem dom a vrátim sa. Takže stala sa tu taká jedna vec. Mohol som. Proste dekorujem si tu dom, ale tie piliere vlastne toto, čo mi zničili creepery, čo tu teraz není, proste toto obyčajné drevo, čo je tu, není vidno, ale tak to bude v pohode. Tu mi skoro, proste tak no, proste nezabíjam moc creeperov. Keď už zabíjam, tak neviem, čo spravím. Proste teraz
poviem vám jeden môj plán. Môj plán je dať tento strom hore, by som mal dom na strome. Ja tu nemám toto drevo a mohol by som to rýchlo vyriešiť. Trošku tak cheatersky. Čiže som si zobral takto jedno. Jedno mi stačí. A nechce sa mi preto rúbať celý strom, lebo nechcem rúbať strom proste. Preto to. Takže, dobre, to je úplne jedno, teraz tu dám schody. A na to dám. Na to musím dať toto. Dal som to správne. A ozvem sa vám potom. Ja už som videl, že sa toho moc nedopálilo, pretože bambusy strašne rýchlo horia. To je ako keby ste dali styky, proste viete čo sú styky, dali normálne, že aby horeli. Zo stykov, či vlastne z bambusov sa dajú spraviť styky. A tak proste ja robím styky, nepoužívam drevo, ale robím to tak. No takže dom je decorated, akože úplne, že šeredne, ale tak nevadí. Ja čo idem spraviť, idem rúbať bambusy, alebo vlastne možno ani netreba. A teraz idem zaskliť môj sklad, pretože ja chcem mať nesklenený sklad, ale proste chcem to mať zaskleňované. Asi tak sa to dá povedať. Proste takto tu. Ono to má byť úplne takto, hej, že po zemi sa to má dávať. Lebo ja to budem potom vykopávať. Bude to síce ťažké, ale dúfam, že to nejak vyjde. Nerobím z toho kocku, pretože chcem mať také prirodzené viac. Už prestalo to po 17 minútach. To koľko už natáčam, však nič som ešte nespravil. Aspoň, že tak blízko mám toto. Neviem, či sa to dá nazvať ako púšť. Už som tu kopal. Ja som taký typ v Minecrafte, čo rád stáva. Ja nerad chodím do jaskyne, ale proste ja tam nechodím. Keď proste hrám sám, je mi zbytočné chodiť do jaskyne. Tu som si zrobil cestičku do skladu pozemnú. Tu je všetko s klami, tu ešte hore. A to sa všetko zničí a pri stene spraví sa jedna stena. Pri nej proste budú cesty. Chcel som sa presťahovať tam, kde nie sú bambusy. To je tam kus ďalej. Ale ne. Ja proste čo zrobím? Pokácam čo najviac bambusov dakedy a vysadím ich úplne okolo proste tejto veci. Proste pôjdem dole k vode, okolo toho iba rovno. A to tak Syriakári som videl, že vraj. Malo, neviem či ešte natáča tú sériu Hardcore. Ja sa tak potom rozkecam, potom je také dlhé video, že to je neskutočné.
Už je... Kamo, 30 minút natáčam. Tu som absolútne nič nehovoril. Nedotočil som ten záber, pretože sa mi vypla kamera, vypol sa mi vlastne mobil. Takže ďalšie video bude, ako dokončím sklad. Lajkujte, komentujte, odoberajte a čaute.